Veľkú tvorbu, veľkú časť som po tom roku 2007 vystavoval s Oldřichom Kulhánkom, to bol môj sused, aj na poschodí sme bývali, mali sme proti sebe byty a boli sme susedia a on jak videl moju tvorbu, hovoril, že Petře, tak poď, skúsme udelať výstavu spolu, tak sme urobili potom niekoľko výstav krásnych spolu a nádherne nám to ladilo, si myslím, že ono, keď sa grafika doplňa sochou, tak tej grafike to pomôže a opačne aj soche. Takže takto v podstate celý čas až doteraz, aj keď bohužiaľ Oldřich Kulhánek už asi nejak 8 rokov není, alebo 10, už si to ani presne nepamätám, tak s jeho ženou robíme tie výstavy, lebo ona chce, aby sa na jeho tvorbu nezapomenulo, že to trošku podobné, alebo chcela sa vyhnúť tomu, čo sa stalo Brunovskému. Brunovského deti stiahli tie veci a dlho sa vlastne nikdy nevyskytovali, nevedelo sa o ňom a tak. Takže ona sa snaží tú jeho tvorbu Oldřicha Kulhánka ako vždycky ako na tých výstavách prezentovať a tak. A je rada, že teraz spolu vystavujeme a ja som zase tiež rád, lebo to bola pre mňa veľká podsta, keď ma prvýkrát požiadal. My sme hovorili vždycky, že to sú Svätá Trojica, Oldřich Kulhánek, Brunovský a Anderle ako československej grafiky a keď vám niekto z týchto starých ako bardov ponúkne výstavu robiť spolu a tak je to nádherné. No a tak v podstate takto tým spôsobom ja žijem, že mám tú tvorbu, ktorá samozrejme urobila nejaký most niekam. Ja som bol kedysi veľký figuralista, potom som sa snažil robiť nejaké minimalistické sochy a neskôr som potom už išiel do nejakých takých tých mojich témat, čo som mal rád, nejaké tie témata také ako o vesmíre, o bytí a nebytí, zrodenie toho, tak ako som robil nejakú tú filozofiu o tom, čo je Boh a čo není, alebo Chárona, či prevozník kam a do jakého priestoru, do galaxie alebo kam. Také tie filozofické témata v tej mojej tvorbe prevažujú, aspoň čo sa týka toho, čo ja preferujem. Ale samozrejme, že sú témata tie figuratívne a tak, čo kopu ľudí chce a chcú to po mne stále, aby som niečo robil a tak občas urobím takzvané aj úlitbu Bohom, jak sa hovorí, ale tam ma baví samozrejme u tých figur viac menej tie linky, tvary a tá čistota tých tvárov a snažím sa vlastne vytvárať taký ten výcud, to podstatné z tej figúry a nezachádzať do nejakého naturalizmu. A v tých sochách tam riešim už potom priestor, robím si z toho trošku srandu, aj kolegovia občas hovoria, zrovna na sympóziách takéhoto druhu, čo sú ako do dreva a tak, hovoria, že som sochár, ktorý robí trošku takzvané ajdami. Ja si robím z toho srandu, že vlastne pre mňa je socha pomocný materiál k tomu, aby som vytváral kompozície vzduchu, priestoru. Takže niečo na tom je a tie moje sochy sú hlavne o tom. Takže tá moja tvorba je asi tak zhruba tak a tieto sympózia sochárske mi slúžia k tomu, aby som sa úplne uvoľnil, lebo my sa vlastne stretávame tu aj generačne, sochári a kamarádi, bývalí spolužiaci zo strednej školy, z výtvarnej, z vysokej školy a aj z Norska, z Ryb, to, čo mám rád tak vlastne tuto sa dostávame naspäť do kolektívu, do takého stavu, kedy sme viac menej malými deťmi, kedy sme oprostení od všetkých nejakých problémov životných a existenčných a zostáva nás len ten základ tej tvorby, ako to, že vytvoriť niečo pekného, ísť si potom svojom. A vlastne tá tvorba je trošku o tom, že je málo vyvolených tých, čo môžu žiť ten život tak, ako my, slobodne. A pokiaľ sa to tak darí, tak je to úžasné, lebo v podstate celý život zostávame malými deťmi a uživíme sa aj s tým, čo sú vlastne naše detské sny.
A myslím si, že není nič krajšie na tom, keď sa takto zadarí život.